všetky moje pozemky, majetky zanechávam svojej vnučke Petre. Čože? S jednou podmienkou. Černokňažník jeden mizerný chce ma pripraviť o dom. Nikole, nie, prepáva. Ja mám baránovú v zuboch, chcem sa jej pomstiť. Mali by sme vykradnúť banku. Julo, zastav, Julo! Ja len, že nemáš zatvorený... Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.